Blah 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 blah. Dobrý deň vám všetkým prajem. Na úvod by som chcela povedať, že pre mňa je obrovským zadosťučinením, že vás teraz takto tu vidím, pretože ja som sa po 20 rokoch rozhodla odsťahovať z veľkomesta tuto späť po Tatry na dedinu. A vtedy mi hovorili všetci priatelia, že pre pána Jána neblázni, že čo tam budeš robiť, tam si nenájdeš prácu, tam zdochol pes, tam sa nič nedeje a bude ti tam stále zima. A dnes tu môžem stáť vďaka svojej práci. Dnes vidím, že tu pes nezdochol, že sa tu dejú veci. No a posledné dni mi určite nie je zima, takže som veľmi rada, že tu môžem byť. Ja som svoj profesionálny život, teda tých 20 rokov, sa venovala marketingu a reklame. A keď som mala prísť do Dobrého anjela, tak som si povedala, že ma čaká také najťažšie marketingové zadanie v živote, pretože ponúkať ľuďom tragické osudy detí, chorých na rakovinu, rodičov chorých na rakovinu, možno niekoho zomierajúceho, musí byť naozaj veľmi námahavé. A potom som zistila veľmi skoro, že som sa mýlila. A do toho omylu sú podľa mňa často uvádzaní aj ľudia, a možno aj vy, a preto neviete, že charita je sexy a ja vám poviem, prečo sexy je a prečo vy o tom neviete. Často je prezentovaná pomoc a ľudia sú vyzývaní k pomoci v médiách takým dosť brutálnym spôsobom. Ja to nazvem, a kolegovia niektorí sa možno nebudú tešiť, ale citové vydieranie. A hoci chápem ten druh marketingu, myslím si, že viac charite a empatii škodí, ako by jej mal pomáhať. A tak som sa rozhodla, že ja teda vám vysvetlím, prečo to nie je správna cesta, prečo je to cesta, ktorá trošku možno, že charite škodí a prečo tá charita sexy je. A v tomto prípade, keď budem hovoriť nielen o charite, ale všeobecne o chuti pomáhať, o empatii a sexy, to my marketéri, to mi prepáčte trošku, to je tá vlastnosť produktu, že wow, presne toto chcem, toto je to napríklad modrý kohútik, teraz to bude to, že rýchlo natočíme studenú vodu a máme čaj. Takže poviem vám o 5 vlastnostiach, prečo si myslím, že charita je atraktívna a prečo by mohla byť atraktívna aj pre vás a pre väčšinu ľudí. A to je vlastne aj téma mojich blogov, aby som trošku obratila tú kartu, aby ľudia vedeli, že sa to oplatí do toho sveta vnoriť a fungovať v ňom. Prvý dôvod je ten, že charita alebo empatia z vás môže urobiť veľkých optimistov. Ja som sa stala optimistom ešte skôr, ako som vošla do týchto dverí, pretože ja som mala za sebou takú dosť blbú etapu života. Ja som žila v meste, v ktorom som žiť nechcela, robila som prácu, ktorá ma nenaplňala a povedala som si, že už sa mi nedarí, už padám. A už som tak upadala, už som neverila, že nejak bude dobre. Potom som sa presťahovala, už mi bolo trošku lepšie, videla som Tatry, videla som lesy, už to bolo lepšie. A povedala som si, no ešte tú prácu nejak by som teraz skúsila tu nájsť. A vtedy som zbadala na profesii inzerát, že Dobrý anjel hľadá marketingového riaditeľa. Marketingový riaditeľ. My sme tam všetci riaditeľi, my sa tak v charite dvíhame trošku sebavedomie, my sme tam len 4. A tak som si povedala, že tú prácu ja dostanem, že to je to, čo mi splní sen, pretože ja som v Košiciach robila marketing a popri tom som všetok svoj voľný čas venovala rodinám v kríze. Ja som poznala všetkých bezdomovcov, bezdomovkyne s deťmi v Košiciach, poznala som všetky prostitútky, ktoré mali deti a celý svoj voľný čas som venovala pomoci. A zrazu som to mohla robiť naraz na jednom mieste v práci, robiť marketing, kreatívu a aj pomáhať ľuďom. A to ešte celé pod vedením jedného z najlepších manažérov na Slovensku a filantropa Andreja Kisku. Tak som sa tak tešila, že teraz urobím všetko preto, aby som tú prácu dostala. A vyšla som u nás na záhrade a šlapla som na opreté hrable. Neviem, či sa vám to niekedy podarilo, ale ja som dostala takú šupu do hlavy, že ja som v priebehu pár sekúnd sa absolútne znetvorila. Môj sused, dopravný policajt, bol vedľa na záhrade, teraz pribehol, trošku ma prebral, lebo ja som aj normálne odpadla. A teraz vidím, neviem, či to je krv na zemi, že či to už ja si nespomínam nejak. A vraví, že Ľudka, ja som za 15 rokov svojej kariéry nikdy v živote nič také nevidel. Ja som okamžite, toto celé mi opuchlo, ja som na oko nevidela.
A prvé, čo ma napadlo je, že ja na ten pohovor proste nebudem môcť ísť, lebo však ten Kiska až taký filantrop nie je, pre Boha. Tak som si povedala, že koniec. Ja už proste to neprelomím, tú blbú etapu svojho života a už to bude len ďalej zlé. A potom som si povedala, že už som raz urobila niečo, čo malo veľa dôvodov, aby som to neurobila, a to bolo to sťahovanie. A povedala som si, že teda ja skúsim a budem sa o tú prácu uchádzať. Našťastie najprv tomu predchádzali nejaké písomné pohovory, nejaké údaje, to bol konkurs ako do NASA. A potom, keď už som šla na to osobné stretnutie, tak už som bola odpuchnutá, už som len taký monokel, ten som zamejkapovala a tú prácu som dostala. Takže ja som si splnila svoj životný sen a naučilo ma to jednu takú veľmi dôležitú vec, že nikdy nie je tak zlé, aby nemohlo byť dobre. A to už sledujem 4 roky v Dobrom anielovi a ten optimizmus, ktorý môžem ja čerpať od tých ľudí, ktorí dennodenne bojujú s rakovinou, bojujú s chudobou, extrémnou chudobou, len kvôli tomu, že ochoreli, ten optimizmus ma inšpiruje ďalej a môj život sa mi zdá zrazu úplne v pohode, lebo som zdravá, lebo nejak fungujem a to už ostatné nejak príde, nejak bolo, nejak bude. A naozaj od tých ľudí, s ktorými pracujeme, sa môžeme dennodenne učiť, že keď aj padáme, tak sa nám môže ľahko vstávať, lebo oni padajú oveľa viac a dokážu sa postaviť každý deň. Toto je napríklad Julka, predtým bol Peťo, ktorý ste asi videli. Julka je z Popradu a prišla domov na 3 dni medzi chemoterapiami a s bratom natočili také úžasné retro video. Ja som im to posťahovala z Facebooku, oni vedia, že im kradnem fotky, to mám povolené. A natočili také retro video, takže oni takto postujú na tom Facebooku. A som si povedala, že keď oni sú optimistami, tak prečo my by sme nemali byť do keľu. Takže prvá vec, prečo vás empatia naučí, prečo je charita atraktívna, je to, že z vás spraví optimistov. Druhým dôvodom je, že empatia, ak do toho sveta sa vnoríte, vám ukáže, že slušnosť sa ešte nosí. Ja som spoznala pred Vianocami Mateja. Matej má 17 rokov a je on vášnivým hráčom na gitare. Mal takú akustickú gitaru a hrával, mal aj kapelu a bol po takom naozaj ťažkom rozvode z jeho rodičov, keď dostal s mamkou a mamka mala rakovinu. Ten chlap vôbec akože neriešil, že vysťahoval rodinu, ťažko chorú ženu z bytu, nasťahoval si tam frajerku, natáčal ich s kamerou, keď si brali veci, aby mal dôkazy, že čo všetko si berú. A Matej, keď tak bol s mamkou, tak samozrejme, mamka nemôže pracovať, Matej má 17 rokov, študent. Našťastie sme ich hneď prijali do systému vďaka Dobrým anielom. A tesne pred Vianocami vôbec nemali peniaze a nemal peniaze ani na to, aby kúpil mamke darček a aby mama mala vôbec na lieky, tak tú svoju gitaru predal. A jeho mamka mi to napísala, tak ja som o tom hneď napísala aj blog, aj na náš Facebook. A okamžite začali písať ľudia, že začali sa skladať mu na novú gitaru, ponúkli, mala som tam asi 6 gitár hneď nejakých, ktoré chceli ponúknuť. Tak zase píšem Matejovi, Matej, počúvaj, taká vec, napísala som o tebe, aký si úžasný. Mám tu nejakých pár gitár pre teba, chcú ti ľudia prispieť, že môžeme teda urobiť, zverejniť tvoje číslo účtu alebo niečo také. A ten 17-ročný chalan mi odpísal, že ďakujem veľmi pekne, ja si už šetrím na gitaru, kúpim si aj keď lacnejšiu, radšej pomôžte niekomu inému. Tak som si vtedy povedala, že mám tú česť žiť v takom prostredí, kde vidíme, že naozaj tá slušnosť a čestnosť je tu medzi nami a aj to vám treba všetkým povedať. Takisto sme mali, raz sme posielali taký vyšší príspevok, lebo sme vyzbierali, my vždycky celý mesiac zbierame peniaze, zhruba 300 000 eur každý mesiac a potom ich prerozdeľujeme prvého medzi tie rodiny, ktoré máme v systéme a poslali sme taký vyšší príspevok a prišla mi takáto SMS-ka od jedného príjemcu pomoci. Takže naozaj tá slušnosť sa nosí a keď by ste sa dostali do toho sveta, v ktorom fungujem ja, tak by vám to tak dobre robilo, že nemusíte sa báť slušne vychovávať svoje dieťa, slušne žiť, lebo je tu slušných ľudí veľa. Tretí dôvod, prečo si myslím, že celý ten náš svet je atraktívny a nemal by byť podávaný tak, ako je podávaný, je ten, že empatia vie, že Slovensko má nádej. Za poslednú dobu mám pocit, že sa dejú možno, že na Slovensku také veci, ktoré by sa diať nemuseli. Často sa cítim aj ja zranená
A myslím si, že to nie je fér, čo sa deje. A zároveň ešte médiá tomu vedia tak strašne naložiť, že keď už aj sa nedieje niečo veľké v politike zle, tak oni zo Slovenska zrobia krajinu zlodejov, vrahov, neviem čoho všetkého. Pozitívnu správu do médií nedostanete. Sama som volala nedávno redaktora a vravím, že poď takú peknú vec, taká sa tu udiala, poď urobíme reportáž. A on, keď som mu porozprávala, mi vraví, že Ľudka, ale to dokým tam nemáte podrezané hrdlo, to vám nikto do správ nedá. A ja som si povedala, že tak sa neobetujem. Takže zase som sa napávala, musím písať blogy, aby ste vedeli, že nie každý tu kradne, nie každý tu robí zlé veci a že na Slovensku je veľmi veľa dobrých ľudí, len sa o nich nehovorí, pretože nemajú podrezané hrdla. A že práve tí ľudia dávajú nádej Slovensku, že keď aj vidíme niečo negatívne, možno sa to zmení a že tu posledný ešte nemusí zhasnúť, tomu hovorím. A tu by som povedala taký príklad, napríklad v správach. Hovorí sa, na Slovensku sa kradnú autá, áno, kradnú sa, vieme. Ale neviem, či viete, že na Slovensku sa bežne aj darúvajú autá. Nám sa stane niekoľkokrát do roka, stalo sa nám to aj niekoľkokrát do mesiaca, že niekto má nejaké malé jazdené auto, ide si kúpiť nové, zavolá do dobrého aniela, že chcem darovať auto. A keď mu nájdeme tú rodinu, tak sa nám vždy stane, a to myslím, že sa ešte ani raz nestalo, že keď sa s tou rodinou stretne, tak tá rodina má ešte aj plnú nádrž, má zaplatenú zákonnú poistku a to také, že STKčku emisnú na novo urobenú, to ani nehovorím. Takže to sú veci, o ktorých neviete, aby som vám chcela o nich povedať. Takisto bohatí ľudia, ten vyšší level, takí tí podnikatelia, milionári. Okrem Andreja Kisku, ktorého ja považujem za naozaj veľmi dobrého človeka, zavolal mi raz taký developer z Bratislavy a povedal mi, že by nám chcel ešte nejako viac pomôcť. Ja si hneď každého prelustrujem u nás. Hneď som zistila, že teda pravidelne prispieva. A povedal, že mám 50 za chvíľu a chcel by som, aby nekupovali veci mne, ale aby tie peniaze, ktoré by za nich kúpili tie veci, aby dali vám. Tak sme sa stretli, lebo to chcelo, zase to nie je len tak, chcelo to nejaké organizačné veci, lebo my sa snažíme vždycky všetko transparentne, aby každý vedel, kde tie peniaze idú. A on nakoniec na tú 50-ku urobil takú pozvánku pre všetkých tých svojich bohatých kamarátov, kde ako kľúčová vec bola, že aby nenosili žiadne darčeky, ale aby prispeli k nám, zverejnil tam údaje a nám sa za 3 dní nazbieralo 15 000 eur, ktoré sme do posledného centu zase mohli prerozdeliť tým rodinám v systéme. Takisto tuto blízko, chatár na Popradskom plese. To je taký, viacerí chatári sú skvelí chatári, ale vy nemáte toľko lôžok ako na Popradskom plese. Takže chatár na Popradskom plese, neviem, či viete, každý rok v čase Vianoc na 6 dní chatu zavrie pre verejnosť a pustí tam, on tam má nejakých 150 lôžok, tak tam pustí decka z detských domovov, pustí tam aj naše rodiny. A za tých 5-6 dní im cez tie Vianoce robí program, majú tam plnú strávu, majú tam štedrý večer, štedrú večeru, majú tam darčeky. A to sú neraz ľudia napríklad od nás zo systému, čo by nemali ani na ten šalát vianočný. Hej? Čo naozaj si stanovujú tie priority tak, že oni majú 250 eur plus chvála Bohu nejakých 120 od nás, ale každá ďalšia pomoc je im dobrá. A ten chatár z Popradského plesa toho roku, keď mi zavolal, že poďme, že aj vašich rodín by som tam nejakých chcel pár, tak ja som vyberala takých tých najchudobnejších a vravím si, že pôjdete na chatu na Popradské pleso a tak a zrazu taká pani mi vraví, že jasné, že ja by som šla, 4 deti má, ale my nemáme ani také topánky dohovor, ani vetrovku. A tu sa zase našli iní podnikatelia, ktorí zabezpečili, zrovna toto sú tie 2 dievčatka, ten malý chalan a ten pán v pasíkovom tričku už je ten podnikateľ, ktorý zabezpečil komplet odev, tú rodinu na to Popradské pleso doviezol a keď zistil, ako žijú, tak im urobil nábytok na mieru, opravil im dom, zaviedol internet, najstaršieho syna tam vzadu zamestnal. A takých ľudí je veľmi veľa na Slovensku. Takže to je ďalší dôvod, prečo ak by ste fungovali v tom svete, v ktorom fungujeme my, tak zrazu máte pocit, že na Slovensku naozaj sa netreba až tak veľmi báť, len treba o tom dobrom hovoriť a možno prehlušíme to zlé, čo tu je. Ďalší dôvod, prečo si myslím, že ten svet empatie a pomoci je veľmi atraktívny a to je taká pre mňa naozaj silná vec, je, že vás naučí žiť. Lebo v momente, keď okolo vás zomrie niekto, kto má 35, 20, 40 rokov, tak zistíte, že život môže byť zrazu veľmi krátky. Zistíte, že zajtra tu už nemusíte byť
a že všetko, čo ste si odkladali na budúce, by ste mali urobiť dnes. A na budúce prestane existovať a existuje dnes. A robíte veci, ktoré ste vždy robiť chceli, robíte ich naozaj. Ja som za posledné roky v Dobrom Anielovi sa konečne naučila lyžovať, dokonca som sa dala na skial, kúpila som si nový stan, začala som vždy vo voľnom čase cestovať, spoznávať veci, začala som robiť šperky, modelovať balóny, všetko, lebo proste keď niečo chcem urobiť, tak to urobím, lebo zajtra to už nemusím stihnúť. No a čím som začala, tak tým aj skončím. A to je taká metafora. Najprv sa vrátim ešte k tomu citovému vydieraniu. Myslím si, že to nie je dobre nielen preto, že pozvať vás do sveta, kde vám môžem slúbiť akurát to, že budete plakať, že budete mať depresie, že vám bude zle od žalúdka z toho, čo niektoré formáty prezentujú, je veľmi neatraktívne. Ja vás chcem pozvať do toho sveta, o ktorom som teraz hovorila. A druhá vec je, že podľa mňa je veľkou chybou spúšťať v ľuďoch empatiu a chuť pomáhať nejakými drastickými zábermi, pretože ľudia by to mali mať v sebe tak úplne bežne. Tak ako keď sa ráno zobudíte a idete si umyť zuby, tak by sme sa mali zobudzať aj s tým, že sa pozrieme, že či, nehovorím, že hneď ako prenajať celý hotel alebo darovať topánky svoje, ale proste nepotrebuje tu niekto niečo a takto by sme mali bežne žiť. A mňa napadla taká metafora, že empatia je ako sex. To znamená, že urobíte dobre niekomu druhému, urobíte dobre sebe a ešte má aj hlboký celospoločenský význam. Takže to je asi všetko, prečo si myslím, že ten náš svet a možno, že aj mnohých z vás je atraktívny a ja by som bola veľmi rada, ak by ste do ňoho zavítali, ak sa vám niekedy, keď padáte, ťažko vstáva, ak vám občas chýba optimizmus alebo rozhodnosť alebo chuť žiť, tak možno začnite pomáhať, možno sa stanete dobrým anielom a verím, že sa to oplatí. To je všetko. Ďakujem.